Som jedným z tých šťastlivcov, ktorí môžu ako prvý testovať v domácich podmienkach jedného z najnovších členov série Black Edition. V ruke držím naozaj výnimočný diaľkový rybársky prúd s dĺžkou 425 cm, tak sa poďme pozrieť, na akú vzdialenosť je schopný nahodiť a ako sa správa počas nahadzovania. Ako hlavný vlasec na bubon môjho naviaka som použil vlasec Max Motion Carp Gold s priemerom 0,25 mm. Vyskúšam rôzne veľkosti závaží, od 113 gramov do 133 gramov, vo všetkých prípadoch s hrotmi háčikov s návnadou, zobrazujúci 20 mm boilies. Vzdialenosť 150 metrov som presne zmeral, takže môžeme začať nahadzovať. Nasleduje ešte jeden hod so 133 gramovým olovom. Teraz som si už s prútom dostatočne zvykol. Poďme na to. Netreba vôbec šetriť prúd, ale poriadne do toho zatiahnime, aby sme dosiahli čo najlepší a najefektívnejší výsledok, ktorý si zaslúžime. Klip sa ľahko uvoľnil na 150 metroch, myslím si, že s dostatočným tréningom je v tom ešte úplne v pohode ďalších 10-20 metrov. S nahadzovaním som skončil, takže na prvý dojem môžem povedať, že prúd prekonal všetky moje očakávania, je naozaj skvelý. Bez tréningu som s ním ľahko hodil 150 metrov a stále má ešte veľkú rezervu. A ešte by som chcel vyzdvihnúť jednu dôležitú vec. Pozrite sa, na toto netreba nákladné auto. Napriek dĺžke 425 cm jeho transportná dĺžka len 114 cm. A myslím si, že toto sa bude páčiť mnohým mojim rybárskym kolegom,